Univerzitná kvapka krvi je podujatie, ktoré sa tradične koná počas študentských dní nitrianskych univerzít. Samozrejme potrebujeme všetky krvné skupinky, lebo tak ako sú zastúpené vlastne u darcov, sú rovnako početne v podstate zastúpené aj u príjemcov, ale celkovo v populácii sú menej zastúpené tie negatívne krvné skupinky. Darovať prišlo 52 ľudí, z toho takmer polovica prvodarcov. Spoločne odovzdali 23,4 litra krvi pre dobrú vec. Tak za normálnych okolností odoberáme 450 ml krvi, ale keď máme darcov, ktorí už viackrát darovali, alebo sú to statní ľudia, väčšinou muži, tak môžu darovať aj pol litra krvi. Podujatie zorganizovala katedra ošetrovateľstva s Národnou transfúznou službou. Dostali sme možnosť v rámci hodiny na škole ísť darovať. Tým, že som ešte nebol, tak som to chcel vyskúšať. Každá kvapka krvi môže zachrániť život a pomôcť tým, ktorí to najviac potrebujú. Tí silnejší by vždycky mali pomáhať tým slabším a myslím si, že žijeme v takej spoločnosti, kde sme všetci centralizovaní na seba. No a ja sa snažím tento stereotyp troška nabúrať.